Folklórne slávnosti patria už neodmysliteľne k holíču. V nedeľu 18. júna sa popoludní holíckym amfiteátrom ozývali tóny známych i menej známych ľudových piesní. Folklórny súbor Valša už tradične toto podujatie organizuje a každý rok príjmu pozvanie i hostia. Od moderátorského mikrofónu sa prítomným prihovárala Lenka Chovancová-Kolárová, ktorá privítala prítomných hostí i predstaviteľov mesta. V úvode podujatia sa prítomným predstavil detský folklórny súbor Valšátko a neskôr folklórny súbor Valša s vystúpením Dožinky. Medzi pozvanými hostiami boli i spevácke súbory. Okrem domáceho speváckeho súboru z Valše sa predstavil i spolok skúsených spevúľ z Bratislavy a mužský zbor Vlčnov. Okrem spevu nechýbal ani tanec. Predstavil sa folklórny súbor Na furt a folklórny súbor Majerán. Tohtoročné folklórne slávnosti sa vydarili a už teraz sa tešíme na ich ďalšie pokračovanie budúci rok.